Ahoj, ja som Trifil a ja ťa vítam u prvého videa na kanále Trifil TV. Môžete vidieť moju obrazovku, ktorá není súčasťou tohto videa, ale teraz vám chcem iba niečo povedať. Takže, na tomto kanáli budem točiť iba let's playe. Bože, nič iné ma nenapadá. Keby ste sa pýtali, prečo hovorím tak zreteľne ako slovenčinárka, pretože môj mikrák je z roku 6, nie. Kedy sa narodí Ježiško? Roku 0. Takže. Z roku 0, nechcem nadávať na Ježiška. Hej, ale tento mikrák fakt nie je moc dobrý. Z roku 0. Takže. Tento mikrofón by som radšej aj ukrižoval, lebo fakt. A po prípade, ak nájde nejakú fotečku, tak sa volade zjaví túto. Tak, dobre. A fakt, tuto budem točiť asi iba let's play z nejakých hier. To sa uvidí časom, ktoré budem robiť série z hier. A takže tento kanál som založil fakt iba zo srandy. Nejde mi o odbery, nejde mi o lajky, nejde mi o zliadnutie, aj keď to poteší, ale nejde mi o to. Robím to iba pre zábavu. Facebook stránku máte dole v popisku a toto by bolo asi iba tak všetko. Dúfam, že ma dobre počujete. Ak by bol problém s nejakým mikrofónom a zistím to, tak to skúsim nejak vyriešiť. Nejak dopraviť ten mikrofón a to by bolo asi všetko. Tak, ja som Trifil a ahoj.